Taký zvláštny moment sa nám ukázal. Všetci sú spokojní s autoškolou, keď z nej vyjdú, lebo vlastne to nemajú s čím porovnať. Tak za volantom sa cítim dobre, ale nie som si istý vo všetkých veciach, čo robím. Jazdil som sám a inštruktor mi iba málo do toho zasahoval. Neviem, mne sa tá autoškola páčila. Teória bola tiež zaujímavá, lebo sme to mali tak interaktívne s takými ukážkami. Moja autoškola, ja som s ňou veľmi spokojná. Na hodinách nás pripravovali poriadne. A jazdy boli celkom dobré, inštruktori boli trpezliví. Naučili nás, snažili sa veľmi. Keď som skončil autoškolu, tak necítil som sa až taký sebavedomý, ale pravdu povediac, dalo mi to veľa, pretože predtým som vôbec za volantom nebol. Skúsi volant chytiť tak, ako má byť. Až do zastavenia. Urobil si jednu vec, stlačil si pri krízovom brzdení najskôr spojku a potom si začal brzdiť. A kým si ty si začal stlačať spojku tam, kde sme mali brzdiť. A sme prešli môjim odhadom zo možno aj 5 metrov. Čiže skús to teraz tak, že najprv dopneš na brzdu a potom dotlačíš spojku. Čiže rozbiehame sa a ja ti poviem, že teraz a ty vtedy zabrzdíš. Áno. Krízovo, hej? Čiže drž túto rýchlosť, tak ako ideme. Teraz! Záver bol dobrý, akurát. Ty si išla hneď asi po spojke. Áno. Je správne, že treba pri brzdení držať spojku, aby ti motor nezhasol. Ale keď krízovo brzdíš, treba si urobiť taký návyk, že ísť. Hlavne brzda, spojka. Vás učili asi v autoškole, že spojka brzda, áno, že? Aj. Len ty, kým ty stlačíš spojku, tebe utekajú metre. A ty potrebuješ zastaviť, využiť potenciál auta čo najrychlejšie. Takže teraz to skúsime urobiť tak a ty môžeš, dnešné auta s ABS-kom sú stavané na to, že ty môžeš riadne dupnúť na tú brzdu hneď. A pôjde prvá brzda, potom spojka, dobre? Teraz. No, už to bolo odvážnejšie, dobre. Teraz. Toto v podstate by sme mali aj zvládnuté, akurát si zabudol potom už spojku stlačiť a nám to zdochlo. Ale čo sa mi páčilo, išiel si hneď po brzde v tom, že ty si zabrzdil na veľmi krátkej dráhe. My sme občas chodili až tam po tie kužele. Hej, keď bol ten nábeh dráhe, brzdy pomaly. Ty si správne si urobil, využil si danosti auta, že si dupol na brzdu. Dávaš ich skoro naraz, ale prvá išla aj tak spojka. Chcem, aby si teraz skúsil to urobiť tak, že už v tejto rýchlosti brzda a potom budeš riešiť spojku, dobre? Okay. No bolo to naraz, bolo to celkom pohotové. Poď, budeme jednou stranou brzdiť na mokrom a druhou stranou na suchom asfalte, takže sa môžeme otočiť. Celkom dobre si intuitívne skorigoval to auto. Poďme ešte raz si to dať akože tak cvične. Ešte poď. Zase tam išla skoro spojka. Ideš spojkou a pozri sa, pred chvíľočkou sme zabrzdili oveľa skôr, ako sú tieto kužele. Na oveľa kratšej dráhe sme zabrzdili, lebo si išiel, že úplne ako keby naraz na tie pedále. A teraz si dal, že spojka, brzda a máme iba o kilometr za hodinu vyššiu rýchlosť. Takže to nehrá rolu. Možno by bolo dobré teraz trošku skorigovať to volantom. ABS sa snaží, že to auto sa ti nestočí. Keby sme mali auto bez ABS, tak sa stočíme okamžite do hodín. Poď teraz a skús to pekne tým takým plynulým volantom jemné udržanie, skorigovanie.
Máš otázku? Potom ten volant budem stáčať doprava. No tak skús to skorigovať, ja som zvedavý, čo urobíš. Robil si to jemne, to sa mi na tom páčilo, ale tým, že ťa to zamestnalo, vidíš to, že tá situácia je natoľko vypetá, že už ti zhasol motor, že napokon si na tú spojku aj zabudol, lebo už si mal korigovať smer. Tak to naštartuje, dáme si to ešte tak raz, aby to nezhaslo. Najdôležitejšia vec je tieto veci, tieto cviky opakovať, možno na nejakej pravidelnej báze, alebo minimálne si to vyskúšať, aby človek vedel, čo sa vlastne bude diať, pretože najhoršie pre človeka je to, keď mám strach z niečoho, čo nepoznám. Dobre, poď, ešte poď, pridávaj, pridávaj. A pri tých kuželoch, teraz. No a toto je situácia, kedy keby sme nemali ABS v aute, tak nás možno aj úplne stočí, hej? A teraz ja od teba chcem v tom ďalšom, aby si sa nedostala takto šikmo, lebo brzdíš, aby ťa to nevyľakalo. To znamená, že ty tak zľahka si to auto skoriguješ. Dobre? Aby sme ostali pol na pol zase. Dobre? Dobre. A teraz... Teraz. Výborne, páči sa mi to, že si do poslednej chvíle držala tie brzdy a využila ten moment a pekne si to skorigovala. My vojdeme na bielu plochu, ako na ňu vojdeme sú tie kužele, na tej istej úrovni, ako boli doposiaľ. Mm-hmm. Na tých kuželoch plná brzda, spojka, ale zároveň k tomu, čo si robil teraz, musíš pridať to, že obídeš prekážku a vrátiš sa naspäť do svojho pruhu, dobre? OK. A ja chcem, aby ten manéver bol plynulý volantom, dobre? Mhm. Tak, brzda a naspäť, už. Stihol si. Výborne. Ešte by sa dalo vylepšiť to, že skôr zareaguješ. Ako začneš brzdiť, tak už začneš autom narábať, lebo ty keď brzdíš z ABS a zatáčaš, tak to ABS-ko ti to umožní, ale už to nie je takéto zatočenie, ktoré poslúcha hneď na prvý krát, lebo tie kolesa musia aj brzdiť, aj zatáčať. Brzda. No, išli sme dosť rýchlo, hej, už. A možno si trošku, ty si čakala, kým to zareaguje na túto stranu a potom si chvíľku zbytočne čakala. Uh-huh. Už sme to akože nestihli, takže poďme, dáme si to ešte raz, ale v princípe si neostala nejak strnula, takže to je dobre. Dobre, túto zhruba drž, dobre, stačí. Plná brzda. A obchaj, už naspäť, už naspäť, už naspäť. A už naspäť. Je to tam? Poď, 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 ešte pome, ešte pome, ešte na to dávaj, dávaj, dávaj. A teraz brzdíme. A teraz to už bolo vidieť, že trošku sme zašli zbytočne sem. Hej? Mm-hmm. A to bolo tým, že čím si sa ty viac k tomu blížil, tak si viac stáčal volant, už to bolo potom aj zbytočné, lebo to auto to nevie preniesť. A ešte jedna vec, treba začať ako keby skôr meniť ten smer, počítať s tým odšklobnutím toho auta. Mm-hmm. Takže poďme ešte raz. Dosť dobre si sa sústredil na tú záverečnú prekážku. Tuto sme ale míňali dosť tesno. Až tu v priebehu kurzu sa nám ukáže, že aha, vedel, toto ma v autoškole nikto nehovoril, na toto ma nikto v autoškole neupozornil. Ja chápem, že aj autoškoly majú možno obmedzený počet hodín, nemajú takéto výcvikové centra, čiže nedá sa to všetko zvládnuť. Ale je čo tým mladým ľuďom odovzdať a naozaj sú z niektorých situácií zaskočení. Na záver si zopakujeme, že auto s ABS nám umožňuje brzdiť naplno. Zvykneme si tiež stláčať najskôr brzdu a hneď za tým spojku. Ak pôjde do tuhého, nestratíme cenné metre, pretože ak stláčame prvú spojku, auto ešte nebrzdí. Rovnako moderná technika umožňuje naplno brzdiť aj na povrchu s rozdielnou prilnavosťou. Pri plnom brzdení stačí mierne skorigovať smer auta, ale kopania ABS sa ľakať nemusíte. Ak nestíhate zabrzdiť, skúste prekážku obísť.
ABS vám umožní pri súčasnom plnom brzdení zmeniť smer auta. Akurát odozva na riadenie je oneskorená a všetko musíte robiť v predstihu. No a pochopiteľne pozerať sa čo najďalej pred seba. Hlavne si urobil, využil si danosti auta, že si dupol na brzdu. Dávaš ich skoro naraz, ale prvá išla aj tak spojka. Chcem, aby si teraz skúsil to urobiť tak, že už v tejto rýchlosti brzda a potom budeš riešiť spojku, dobre? No bolo to naraz, bolo to celkom pohotové. Poď, budeme jednou stranou brzdiť na mokrom a druhou stranou na suchom asfalte, takže sa môžeme otočiť. Celkom dobre si intuitívne skorigoval to auto. Poďme ešte raz si to dať akože tak cvične. Ešte poď. Zase tam išla skoro spojka. Ideš spojkou a pozri sa, pred chvíľočkou sme zabrzdili oveľa skôr, ako sú tieto kužele. Na oveľa kratšej dráhe sme zabrzdili, lebo si išiel, že úplne ako keby naraz na tie pedále. A teraz si dal, že spojka, brzda a máme iba o kilometr za hodinu vyššiu rýchlosť. Takže to nehrá rolu. Možno by bolo dobré teraz trošku skorigovať to volantom, ABS sa snaží. Že to auto sa ti nestočí. Keby sme mali auto bez ABS, tak sa stočíme okamžite do hodín. Poď teraz a skús to pekne tým takým plynulým volantom jemné. Taký zvláštny moment sa nám ukázal. Všetci sú spokojní s autoškolou, keď s nej vyjdu, lebo vlastne to nemajú s čím porovnať. Tak za volantom sa cítim dobre, ale nie som si istý vo všetkých veciach, čo robím. Jazdil som sám a inštruktor mi iba málo do toho zasahoval. Neviem, mne sa tá autoškola páčila, teória bola tiež zaujímavá, lebo sme to mali tak interaktívne s takými ukážkami. Moja autoškola, ja som s ňou veľmi spokojná. Na hodinách nás pripravovali poriadne a jazdy boli celkom dobré, inštruktori boli trpezliví. Naučili nás, snažili sa veľmi. Keď som skončil autoškolu, tak necítil som sa až taký sebavedomý, ale pravdu povediac, dalo mi to veľa, pretože predtým som vôbec za volantom nebol. Skúsi volant chytiť tak, ako má byť. Až do zastavenia. Urobil si jednu vec, stlačil si pri krízovom brzdení najskôr spojku a potom si začal brzdiť. A kým si ty si začal stlačať spojku tam, kde sme mali brzdiť. A sme prešli môjim odhadom zo možno aj 5 metrov. Čiže skús to teraz tak, že najprv dopneš na brzdu a potom dotlačíš spojku. Čiže rozbiehame sa a ja ti poviem, že teraz a ty vtedy zabrzdiš krízovo, hej? Čiže drž túto rýchlosť, tak ako ideme. Teraz! Záver bol dobrý, akurát. Ty si išla hneď asi po spojke. Áno. Je správne, že treba pri brzdení držať spojku, aby ti motor nezhasol. Ale keď krízovo brzdíš, treba si urobiť taký návyk, že ísť. Hlavne brzda, spojka. Vás učili asi v autoškole, že spojka brzda, áno, že? Áno, aj. Len ty, kým ty stlačíš spojku, tebe utekajú metre. A ty potrebuješ zastaviť, využiť potenciál auta čo najrychlejšie. Takže teraz to skúsime urobiť tak a ty môžeš, dnešné auta s ABS-kom sú stavané na to, že ty môžeš riadne dupnúť na tú brzdu hneď. A pôjde prvá brzda, potom spojka, dobre? Teraz. No, už to bolo odvážnejšie, dobre.
toto v podstate by sme mali aj zvládnuté, akorát si zabudol potom už pojku stlačiť a nám to zdochlo. Ale čo sa mi páčilo, išiel si hneď po brzde v tom, že ty si zabrzdil na veľmi krátkej dráhe. My sme občas chodili až tam po tej kužele, hej, keď bol ten nábeh dráhe, brzdy pomaly. Ty si My vojdeme na bielu plochu, no, ako na ňu vojdeme sú tie kužele na tej istej úrovni, ako boli doposiaľ. Mm-hmm. Na tých kuželoch plná brzda, spojka, ale zároveň k tomu, čo si robil teraz, musíš pridať to, že obídeš prekážku a vrátiš sa naspäť do svojho pruhu, dobre? OK. A ja chcem, aby ten manéver bol plynulý volantom, dobre? Mm-hmm. Tak, brzda a naspäť, už. Stihol si. Výborne. Ešte by sa dalo vylepšiť to, že skôr zareaguješ. Ako začneš brzdiť, tak už začneš s autom narábať, lebo ty keď brzdíš z ABS a zatáčaš, tak to ABS-ko ti to umožní, ale už to nie je takéto zatočenie, ktoré poslúcha hneď na prvý krát, lebo tie kolesa musia aj brzdiť, aj zatáčať. Brzda. No, išli sme dosť rýchlo, hej, už. A možno si trošku, ty si čakala, kým to zareaguje na túto stranu a potom si chvíľku zbytočne čakala. Uh-huh. Už sme to akože nestihli, takže poďme, dáme si to ešte raz, ale v princípe si neostala nejak strnula, takže to je dobre. Dobre, túto zhruba drž, dobre, stačí. Plná brzda. A obchaj, už naspäť, už naspäť, už naspäť. A už naspäť. Je to tam? Poď, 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 ešte pome, ešte na to dávaj, dávaj, dávaj. A teraz brzdíme. A teraz to už bolo vidieť, že držanie, skorigovanie. Máš otázku? Potom ten volant budem stáčať doprava. No tak skús to skorigovať, ja som zvedavý, čo urobíš. Robil si to jemne, to sa mi na tom páčilo. Ale tým, že ťa to zamestnalo, vidíš to, že tá situácia je natoľko vypätá, že už ti zhasol motor, že napokon si na tú spojku aj zabudol, lebo už si mal korigovať smer. Takto naštartuj a dáme si to ešte tak raz, aby to nezhaslo. Najdôležitejšia vec je tieto veci, tieto cviky opakovať, možno na nejakej pravidelnej báze, alebo minimálne si to vyskúšať, aby človek vedel, čo sa vlastne bude diať, pretože najhoršie pre človeka je to, keď mám strach z niečoho, čo nepoznám. Dobre, poď, ešte poď, pridávaj, pridávaj. A pri tých kuželoch, teraz. No a toto je situácia, kedy keby sme nemali ABS v aute, tak nás možno aj úplne stočí, hej? A teraz ja od teba chcem v tom ďalšom, aby si sa nedostala takto šikmo, lebo brzdíš, aby ťa to nevyľakalo. To znamená, že ty tak zľahka si to auto skoriguješ. Dobre? Aby sme ostali pol na pol zase, dobre? Dobre. A teraz... Teraz. Výborne, páči sa mi to, že si do poslednej chvíle držala tie brzdy a využila ten moment a pekne si to skorigovala.